natoč video, ako kráčaš s bundou v ruke, hoď ju o zem, postav sa na miesto, kde dopadla, bundu si obleč a pokračuj v chôdzi ďalej. Importuj video do CapCuta, nájdi moment tesne pred tým, ako sa bunda dotkne zeme. Klikni split, posun sa na miesto, kde sa chystáš vstať a urob ďalší split. Odstráň časť v strede. Tiež skráť koniec videa na správnom mieste. Ja som upravila na prvom videu aj rýchlosť, pridala som krátky spomalený efekt príchodu, aby to pasovalo do hudby. Nakoniec pre oživenie môžeš pridať napríklad aj body efekt. Všetky podrobné inštrukcie nájdeš v popise.